Aby si takto odhrnul vlasy, pán prokurátor. Čo to chcete? Viete, on tu má aniódu a katiódu, jeho tak liečia a elektroškoky a len toto s vlasmi. A už všetci rozjebali deň Husajna. Nikomu sa nechcelo s ním pojednať. Nikomu sa nechcelo s ním pojednať. To je, ja prídem a teraz, viete, bol som na Norvégu, námietka hlúpala, námietka lepší, námietka ten a nálada v ťahu, ale ako nikto sa nepripojí, vieš. Ďalšia vec, nechápem, že na súdke nechám vieme aj malé deti, napríklad teraz s tým príklad toho dôkazu o tom, že či odkiaľ majú ženami tak. A oni a pani súdkyňa vás prepáčením, a viete, aby sme si dovolili. To nie je zvyknutý na ne. Áno, oni sú extrémne slušní. Oni sú extrémne slušní, ja poznám, že ja som robil vyššieho súdneho úradníka, ja viem, čo je na schopnosť. Keď je normálne, že som slušný, ako tak nebude samozrejme agresívne, ale pani súdkyňa, prepáčte, ja si tu robím svoju prácu, ja som tu obhajca, to sú moje hranice, aby mi tu nebudete to robiť. Mám povedať, že to je jej povinnosť to preveriť. Áno, okamžite by som sa ja... Viete čo je máme povedať? Teraz bol doktor Stieranka na mojom súde, ospravedlnil sa nejaký srandista. On povedal, neakceptujem ospravedlnenie pokuta. To nie je automatická povinnosť súdu, ale čo napíše, no.